Ahojte, takže keď mi klesla návštevnosť, tak som sa rozhodla, že natočím ďalšie video. Toto video bude o mojich obľúbených celebritách. Tých je samozrejme veľa, ale vybrala som si také 3 najobľúbenejšie. Takže prvá bude Zendaya, potom pôjde Bella Thorne a Avril Lavigne. Takže začneme tou Zendayou. Takže prečo? Takže preto, lebo ešte keď som bola menšia, tak som keď som bola trošku menšia, alebo aj teraz pozerám na Parket, na Disney Channel a strašne sa mi tam páči a má aj dobré pesničky. Swag It Out, myslím, to je dobrá pesnička a proste strašne sa mi páči, takže som hrala v tomto seriáli a teraz je akorát ten nový film, ktorý bude teraz niekedy 28. apríla na Disney Channel. Ďalej Bella Thorne. Takže Bella Thorne asi preto, lebo tiež hrá v tom seriáli a má dobrý štýl v tom seriáli, ale aj inak. Takže proste mám ju rada, je mi sympatická, ako aj isto, aj ako Zendaya. Tieto dve hviezdičky hrajú v tom seriáli ako Zendaya ako Rocket a Bella ako Sisi. Sú to dve najlepšie kamarátky, ktoré tancujú v dobrom dobrej televíznej relácii na Parket. A teraz tu máme Avril Lavigne, takže Avril Lavigne je kvalitná speváčka, má dobrý imidž a super pesničky. Najlepšia pesnička od nej asi je Smile alebo What the Hell, ale aj Girlfriend. Tieto tri sa mi najviac páčia. Ale inak sa mi páči, aj keď si na YouTube pozerám, ako sa natáčal klip Smile, ako sa tam striekala po tom bielom plátne, alebo čo to bolo tiež dobré, alebo aj ako What the Hell, čo ukradla ten taxík, tak to bolo tiež dobré. Takže tieto tri skvelé celebrity. Takže ešte by som vám mohla pustiť pesničku od Avril Lavigne Smile, takže ideme na to. 3, 2, 1. You know that